Ľudia pri novom videu z Brawl Stars. Toto je naše prvé video z Brawl Starsu. Natočil som predtým aj viac videí z Brawl Starsu, len sa vymazali. Sa nepodarili. A toto je vlastne účet náš spoločný. Máme ešte svoje účty s Ryškom. Tu na Shade, napríklad je Ryško, ja mám ešte svoj Vyska Barca. A ideme dneska hrať. Tak áno. Napíšte nám do komentárov, koho máme na budúce pušovať. Lebo ja teraz pušujem Karla, mám ho na 46 tier, len mám na ňom nie celký veľký minus, iba 14 pohárikov. No ale dneska chcem dať aspoň 48. Takže zmením si asi na normálny skin. Všetko je dobré. No a môžeme začať. Ja napríklad Veil nemám práve pasku a ja zase mám iPad. V nedeľu by to video mohlo výjsť. Takže sme prehrali s tretie miesto. Mám skin. Ja sa nemám. Ja dneska idem pušovať. A ja. Lenže ideme El Prima, ktorého som tiež pušoval, len teraz som začal Karla. No ale môžeme zaujíť toho El Prima. Ináč, kto pozerá hokej? Kto fandí hokeju, tak určite teraz viete, že Košice vyhrávajú proti Nitre 2-0. Samozrejme na sériu prehrávame Košice 1-0, ale to nevadí, dneska vyhrajeme. A pozri, keďže ja mi ten Brawl Pass Plus, tak máme takýto skôr. Mali zabiť vinu. No, na ďalšiu hru pôjdem zabiť. Dovi! Pekne, utekaj! Dávaj, pozri na to. Uciekaj!
No, takže neviem, jak to bude, akože... Lebo... Toto je napríklad môj účet. Áno. Prosím. Môj účet, hej. Ty je môj najobľúbenejší brawler. Môj účet. Ak chcete vidieť môj účet, tak Ojo vám ukážu. Toto je Rivko účet. Najväčší mám Karlo. To vidíme všetci. Náš klub. Kto sa chce, môže pridať. To je Rivko účet. Legendarku má jednu. A proti mne dve. Čo? Ktoré som ti ja otvoril, takže tiško. Lebo mi spadne ako laníško. Áno, chyba. No nie, lebo ja som tiché. Daj si pýta. Nie, vlastne, to je tak. No, nič. Dobre, takže hodím kruhom, zvolím si pořadku, gierku a môžeme ísť. Teraz to vyhráme. A dajte som 10 000 letu. I could do this if I wanted to. Hihihi. Prepačte, že sme nezapojili do kameru, takže stojíme video, čo sme hrali. Zase nás tešili. Get away from me! Vy ste videli, že som to tam... Akože takto sme I could do this if I wanted to. Prečo to nejde? Takže celý čas sme akože videli. Som Edgar. Ja budem Edgar. Hej? Som Edgar. This is so lame. A ja a ty si bol Finks. Ale bude Finks Room. Finks Leo. Let's go! يلا يا رجالة. My to vyhráme. Close out. It's go time. Meow! وقعتني يا جدع. خلوا ورايا. I sold you in a box. Čo išiel tak rýchlo? Čo ideš tak rýchlo? Utekáš na mňa, hej? Ja viem. Slapped and wrapped. As I indicate, What's he doing with this one? Chaos Whisperers, our fates are sealed. Aha, to mi to. Rerka. Tam. A chcete vidieť, že vážne mám Brawl Pass? Plus vidíte. A? Vidíte, mám aj tú hornú časť.
Proste mám Brawl Pass plus. Kto sa pýta? Ja som sa pýtal. Nepýtaj. Takže ja hrajem Zombie, bo ja si na ňu šetrím, nice. Mám napríklad aj bazár. To kto sa pýtal? Na tvoj názor. Prečo si sa... Aha. Mám aj Greya. Si zalíval. Dobre, daj redu. Libo medveď. Však daj už ready. Jaj? Leo. A na mňa kričí. Pomoc. On tu na mňa kričí, môj brat. Lebo som nedal ready. Napíšte v komentári, že ja na ňu kričím. Jasné. Pokiaľ vám to ide ja chcem napísať aj komentár, a mi to nejde. Ale to, lebo oni majú vypnutý komentáre. A ja zapínam komentáre. Neboj. No v jednom videu už nemali komentár jeden. Hej. Kto to bol? No, skúsi tyknúť. No. Now you see how it's done. I sold you in the box. Čo robíme? Áno. Pohoda. Nemusí. Outrun the desert. Dobre, my sa s vami lúčime a pri ďalšom videu sa uvidíme. Ešte vám tu napíšem odkaz. Daj odber. Dajte odber. Tak čau.